Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Uznášania schopný, takže až dovolíte, nechal by som teda prebehnúť oficiálne procedurálne otázky. Takže ešte raz mi dovolte, aby som vás privítal na dnešnom rokovaní za návrhom programu Mestského zastupiteľstva, tak ako to máte v materiáloch. Poprosím vás ale na základe rokovania Mestskej rady bol doplnený bod číslo 3, kde sa vkladá bod 3.24, zmena uznesenia, projekt centrálneho integrovaného zdravotného strediska a bod číslo 17, určenie rozsahu výkonu funkcie primátora mesta Žarnovica na celé funkčné obdobie rokov 2018-2022. Je to podľa novely zákona, nie je to určenie rozsahu, voľa, keď ste sa k tomu vyjadrovali podľa starého zákona, teraz sa už len určuje ten rozsah a jedná sa, či to je plný úväzok, alebo krátený úväzok, alebo podobne. Takže áno, a je potrebné, aby sa s tým teda stotožnilo zastupiteľstvo, respektíve by vyjadrili uznesenie iný názor. Dobre, takže kolegyne, kolegovia, toto sú dva doplňujúce body do programu rokovania zastupiteľstva. Pýtam sa z vás, máte niekto návrh poslanecký na doplnenie bodu rokovania dnešného zastupiteľstva? Pán poslanec Valo. Ja by som, ďakujem. Obdržali sme včerajším dňom pravdepodobne asi všetci poslanci otvorený list tam na kabinu, kde nás žiadal, aby sme opätovne sa zaoberali žiadosťou o schválenie zámeru, ktorý už teraz sme mali raz v rokovaní a tedy samozrejme nebolo splnené tá základná požiadavka, na základe ktoré sme to nejakým spôsobom neschválili, kde nebolo vydané stavebné povolenie. Podľa tých príloh, ktoré teda boli predložené, tak sa už jedná, že tam bolo dodatočne schválené. Či by sme mohli tento bod dať do rokovania, aby sme to schválili. Podľa toho, čo máme, neviem, či máme nejaké iné materiály. Nie pripravené. Viete, vrátanie uznesenia a tak ďalej. Dobre. Kolegyne, kolegovia, vrátim sa k tomu. Je to celý návrh? Pán poslanec, na doplnenie. Vrátim sa k tomu, prečo tento bod nebol zaradený do rokovania, pretože k tomuto bodu rokovania podľa rokovacieho poriadku táto žiadosť nebola prejednaná vecne príslušnými komisiami a Mestská rada odporúčila, aby tento bod nebol prerokovaný, aby bol prerokovaný v súlade s rokovacím poriadkom Mestského zastupiteľstva, teda vecne príslušnými komisiami, až potom, aby bol postúpený zastupiteľstvo buď s odporúčaním alebo neodporúčaním. Vzhľadom na to, že aj teraz tento návrh nie je pripravený písomne, minimálne 2 dní pred rokovaním Mestského zastupiteľstva dodaný aj poslancom, pretože nie je možné sa zúčastniť alebo teda pripraviť na predložený návrh, preto Mestská rada aj odporúčila tento bod nezaradiť až po prerokovaní vecne príslušnými komisiami. Takže poprosím vás, cez to všetko je tu návrh pána poslanca, a Mestská rada navrhovala z tohto jediného dôvodu odročia nezaradiť tento bod rokovania na dnešné zastupiteľstvo. Takže to je celé, nech sa... Nie je ani návrh uznesenia, nie je ani nič, čiže vlastne ten bod nie je pripravený, tak treba zvážiť, či si vyberiete nejakú prestávku a doplníte všetko. Ak sa schváli, tak vidíme návrh komisie, ale... Nie je to jednotlivo doplnenia. Samozrejme. Dobre, poprosím vás. Nejaké uznesenie sme mali už predtým na toto vlastne písané. Ale na dve zastupiteľstva dozadu. Na toho kabinku tej situácii, čo teraz predložil, nemáme nič. Nie, nemáme nič pripravené. Ani to nebolo v tých komisiách. Čiže vlastne vám to len poslal, ale nebolo to možné ešte ani spracovať. Lebo komisie ani nezasadali medzi termíny, keď bola doručená táto žiadosť a nie je povinnosť komisie samostatne sa zaoberať so žiadosťou. Dobre, poprosím vás, cez to všetko, sú jednotlivé návrhy, nechám teda hlasovať o prvom návrhu, kde sa vkladá bod číslo 3.24, pokiaľ sú už všetky tieto návrhy na doplnenie programu rokovania,
Všetky? Môžem teda uzavrieť. Nechám teda hlasovať. O prvom návrhu, kde mestská, na rokovanie Mestskej rady odporúčila vložiť bod 324, poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Poprosím vás spočítať nadpoločná väčšina všetkých zmien na programu. 9, ďakujem pekne. Zdržal sa niekto, nikto sa nezdržal. Ďakujem pekne, prejdeme k zmene programu určenie bodu číslo 17. Taktiež odporúčala Mestská rada určenie rozsahu výkonu funkcie primátora mesta Žarnovica na celé funkčné obdobie, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto druhom návrhu. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Hlasujeme o treťom návrhu pána poslanca Vala. To by bolo vloženie bodu 325. Poprosím vás zaradenie, prerokovanie tejto žiadosti. Poprosím vás, kto, teda respektíve hlasujeme o návrhu tohto poslaneckého návrhu. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Vzhľadom na to, že tento návrh hlasovali len traja poslanci, nebol schválený nadpolovičnou väčšinou všetkých poslancov, v našom prípade je to 8. Zdržal sa Jožko Oslanec. Dobre, takže... Dobre. Ďakujem pekne. Tento návrh pána poslanca Vala nebol schválený, pretože za tento návrh hlasovali traja z prítomných a za zmenu návrhu programu je potrebná nadpolovičná väčšina všetkých poslancov. V našom prípade je to poslancov... 8. Áno, zrejme si. Dobre. Zo všetkých poslancov, tak. Pardon, 7. Ospravedlňujem sa. Zo všetkých 13 poslancov 7. Tak. Dobre. Takže, kolegyne, kolegovia, poprosím vás, hlasujeme teda o celkovom návrhu programu rokovania dnešného zastupiteľstva. Poprosím vás, hlasujeme o celkovom. Ďakujem pekne. Možno? Dobre. Nikto sa nezdržal, pokiaľ som zaregistroval. Nikto nebol prvý. Poprosím vás, máme procedurálne veci odrokované, prejdeme k ostatným veciam podľa programu je otvorené schválenie programu a návrhovej komisie a mandátovej komisie. Poprosím vás, budeme hlasovať o návrhu predloženom na zloženie návrhovej komisie pani poslankyňa inžinierka Šurková ako predseda komisie, pani Mária Budinská ako členka komisie, pán poslanec Valo ako člen komisie. Máte niekto nejaký iný doplňujúci, pozmeňujúci návrh tejto komisie? Pokiaľ nechám teda hlasovať, tak o zložení komisie, ako bola vám prednesená, poprosím vás, hlasujeme o zložení návrhovej komisie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Hlasujeme, a teda, pardon, prednesiem vám návrh na zloženie mandátovej komisie na dnešnom zastupiteľstve. Pani inžinierka Kazimírová ako predsednička, pán poslanec Balko ako člen, pán poslanec Jožko Slaň ako člen. Máte niekto nejaký iný doplňujúci, pozmeňujúci návrh? Nemáte. Nechám teda hlasovať o návrhu na zloženie mandátovej komisie v zložení, tak ako som predniesol, poprosím vás, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
daničnom zastupiteľstve navrhujem, alebo tá určujem za zapisovateľkou slečnú inžinierku Moniku Šmondrkovú a overovateľa zápisnice pani poslankyňu inžinierku Vavrovú. Z procedurálnych otázok všetko, ešte o uznášania schopnosti zastupiteľstva zo všetkých poslancov je prítomných 9, to znamená, že sme uznášania schopní. Z toho sa ospravedlnili pán inžinier z Liechovec je služebne mimo Slovenskej republiky. Pán poslanec Štefanča, nemám informáciu a páni poslankyňa Hricová sa oficiálne ospravedlnila, takže ostatní sú prítomní a pán Ubert hlasí, že príde neskôr. Dobre, takže oficiálnych a procedurálnych vecí chcem sa opýtať overovateľa zápisnice pani poslankyni Vávrovej k overeniu zápisnice z ostatného zastupiteľstva. Poprosím vás, nech sa páči. Zápisnice z posledných dvoch zastupiteľstiev, aj z toho mimoriadneho, čo sme mali kvôli integrovanému zdravotnému systému, boli podpísané bez pripomienok. Ďakujem pekne. Takže to už máme skutočne všetko a prešli by sme k bodu číslo 2 a bod číslo 2 je kontrola plnenia uznesení. Nech sa páči, pani Brodnická. Všetky terminované uznesenia k dnešnému dňu sú splnené a k neterminovanému plneniu týchto uznesení sa nevyjadrujeme. Takže len to. Dobre, ďakujem pekne. Máte niekto k tomuto bodu číslo 2? Pokiaľ nie, končím, prechádzame k bodu číslo 3 a sú to prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Je to najobsiahlejší bod a postupne ideme na prerokovanie jednotlivých žiadostí. Prvá žiadosť je prevody návrh na schválenie výpožičky nebytových priestorov budovy základnej školy pre potreby centra voľného času. Tento materiál predkladá pani riaditeľka základnej školy, pani magistra Gabriela Debnárová. Pani riaditeľka, nech sa páči, máte slovo. Na zasadnutí mestského zastupiteľstva 14. maja bola prerokovaná žiadosť Centra voľného času o výpožičku nebytových priestorov v budove základnej školy. Predmetom tejto výpožičky sú v podstate miestnosti číslo 315. Je to učebňa na 3. podlaží v pavilóne B, teda pavilónom ABC, a potom miestnosť 316, je to takisto kmeňová trídeň na tom treťom podlaží, a potom je to viacúčelový priestor, čiže to sú v podstate chodby, ktoré sú na tomto podlaží. Celková podlahová plocha, ktorá bude predmetom výpožičky, má plochu alebo má hodnotu alebo obsah 184,9 štvorcového metra. No a účelom výpožičky je poskytnúť Centru voľného času priestory na celoročnú prevádzku na mimoškolské aktivity. Dobre. Všetko, pani riaditeľka. Ďakujem pekne. Poprosím vás k tomuto bodu. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku, potrebu vystúpiť? Či už záväzne príslušné komisie? Pokiaľ nie, viete, že toto bolo už predmetom rokovania na minulých zastupiteľstvách. Pokiaľ nie, končím teda rozpravu a dovolím sa vám predniesť návrh uznesenia, ktoré odporúčila aj Mestská rada na svojom rokovaní zastupiteľstvo na dnešnom rokovaní, kde Mestské zastupiteľstvo schváľuje prenechať na dočasné užívanie formou výpožičky z dôvodu hodného osobného zreteľa, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás. Hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána Jána Repiského, Fráňa Krála z 1616/66 Žarnovica, doriešenie žiadosti o odkúpenie pozemku, číslo spisu tak, ako je uvedené. Tento materiál na dnešné rokovanie predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca, máte. Ide
Ide o doriešenie žiadosti pána Repiského zámer previesť alebo predať predmetný pozemok žiadateľovi z dôvodu hodného osobitného zreteľa bol schválený uznesením Mestského zastupiteľstva číslo 247 z roku 2017 s tým, že o prevode predmetného nehnuteľného majetku rozhodne Mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov po vyhotovení geometrického plánu za účelom identifikácie predmetnej časti parcely a po zverejnení zámeru predať tento majetok mesta z dôvodu hodného osobitného zreteľa najmenej na 15 dní pred schvaľovaním prevodu mestským zastupiteľstvom. Pán Repiský dodal požadovaný geometrický plán a zároveň tento zámer bol zverejnený na úradnej tabuli od 11.6.2018, s čím teda boli splnené podmienky k tomu, aby mestské zastupiteľstvo mohlo schváliť tento predaj pozemku. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca, za uvedenie tohto materiálu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia, otváram k tej žiadosti rozpravu. Za vecné príslušné komisie. Snáď môžete dodať za komisiu výstavby, že sa jedná o identický pozemok, tak ako sa predával pánovi Matenkovi. Taktiež tu bola daná podmienka v zmysle toho geometrického plánu, aby tá časť tej parcely sa zamerala a zostala pre potreby mesta, čož bolo splnené. Ďakujem pekne, to je za komisiu výstavby. Nech sa páči, ešte k tejto žiadosti. Ja za komisiu financí, takže to už bolo prejednávané, takže to je vlastne vrátenie žiadosti na schválenie. Takže na vašom stanovisku sa nič nezmenilo, bolo to prerokované. Ostatní, máte nejaké dotazy, pripomienky? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako odporúčila toto uznesenie prijať aj Mestská rada na následnom rokovaní, je to zastupiteľstvo. Schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 2 písmeno A zákona 138 o majetku obcí, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadosť Bike Racing Slovakia Slobody 139 doriešenie žiadosti o predĺženie doby nájmu pozemku tak ako je uvedené v materiále. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Erika Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči. Ďakujem. Tak ako ste už povedal, ide o doriešenie žiadosti o predĺženie doby nájmu pozemku, pretože Bike Racing Slovakia mal nájom pozemku iba do 30.8. tohto roku a požiadali o ďalšie predĺženie. Na zasadnutí 14.5.2018 bola prerokovaná táto žiadosť a tento zámer bol aj schválený uznesením 75 z roku 2018. Podmienkou bolo teda, aby bol zverejnený zámer na 15 dní pred prerokovaním predĺženia tohto nájmu. A keďže od 11.6.2018 bol zverejnený zámer, tak bola splnená táto podmienka na to, aby bol schválený. To je všetko. Dobre. Pani vedúca, ďakujem pekne. Otváram k tomuto bodu rozpravu. Nech sa páči, kolegyne, kolegovia. Kto máte dotaz, eventuálne za vecné príslušné komisie. Pokiaľ nie, dovolte mi teda, ukončím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, tak ako odporúčila Mestská rada na svojom rokovaní Mestskému zastupiteľstvu, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 9 písmeno C zákona 138, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne.
Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadosť pani Adely Kováčovej, Potočná, žiadosť o odkúpenie pozemku a obytnej bunky, tak ako je uvedené v žiadosti. Taktiež materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani. Ďakujem. Pani Adela Kováčová požiadala o odkúpenie pozemku a obytnej bunky na Tehelnej ulici v Žarnovici, ktorá je umiestnená na pozemku mesta. Je pripravené uznesenie, v ktorom by mestské zastupiteľstvo schválilo predaj tohto pozemku vo vlastníctve mesta a jedná sa o druh pozemkov zastávané plochy a nádvoria o celkovej výmere 199 metrov štvorcových a obytnú bunku, ktorá je umiestnená tiež na pozemku mesta. A to z dôvodu hodného osobitného zreteľa, ktorý by spočíval v tom, že ide o prevod predaja pozemku mesta za účelom majetkoprávneho vysporiadania užívacieho stavu, konkrétne pozemku zastávaného stavbou s cieľom dodatočnej legalizácie predmetnej stavby, to je stavby pristavenej k obytnej bunke a priláhleho pozemku, ktorý je užívaný ako dvor. Kupná cena za pozemok sa navrhuje stanoviť vo výške 4,64 eur za meter štvorcový, spolu by to bolo 923,36 eur. Kupná cena za obytnú bunku sa navrhuje stanoviť vo výške 500 eur a všetky náklady spojené s prevodom vlastnického práva by znášala žiadateľka. Ďalej kupná cena, náklady spojené s prevodom a cena za vyhotovenie kupnej zmluvy sa navrhuje, aby boli splatné formou bezúročných splátok, a to nasledovne. Pri podpise kupnej zmluvy v čiastke 600 eur, z toho 500 eur by bola kupná cena za obytnú bunku a 100 eur splátka kupnej ceny za pozemok a zostatok kupnej ceny za pozemok a náklady spojené s prevodom a cena za vyhotovenie kupnej zmluvy formou pravidelných mesačných splátok čiastke minimálne 100 eur až do splatenia. Návrh na vklad vlastnického práva k pozemku bude do katastra nehnuteľnosti podaný až po splatení kupnej ceny všetkých nákladov, ktoré by boli spojené s predajom. To je všetko. Ešte by som možno dodala, že ide o opakovanú žiadosť. Pani Kováčová túto žiadosť podala asi pred 2 rokmi, ale vtedy kupná zmluva nebola podpísaná. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pani vedúca. Taktiež k tomuto materiálu poprosím vás ešte záväzné príslušné komisie. Chcete sa vyjadriť, pokiaľ to už bolo? Nech sa páči. Ja možno na to poviem, že vlastne sme tam ako vecne príslušná komisia prijali tie isté podmienky, ktoré sme prijali pred 2 rokmi, aj ktoré sme schválili, len bohužiaľ nedošlo k tej podpísaniu toho zmluvy. Ďakujem pekne. Za komisiu vystavby snad len jedna poznámka, že komisia neodporúčala odpredať ten pozemok tu 991. Čiže len tak, ako bola uvedená v žiadosti. Nie. To bola asi pôvodná, len pre to, čo bolo... Ale je to akceptované, tá požiadavka komisie, pretože na rokovanie mestskej rady táto pripomienka tam bola konštatovaná, že bola zapracovaná. Dobre, ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram rozpravu k tejto žiadosti pani Adely Kováčovej, tak ako máte pred sebou. Nie sú žiadne dotazy, žiadne pripomienky. Pokiaľ nie, končím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie opätovnú žiadosť pani Adely Kováčovej, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, mestská zastupiteľstvo berie na vedomie, hlasujeme. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tomuto prvému uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje ustanovení paragrafu 9 písmeno 2 odstavec A písmena zákona Slovenskej národnej rady, číslo 138 o majetku obcí,
a neskorších predpisov zámer previesť vlastníctvo a predať pozemok, tak ako je uvedené v písmene A a písmene B. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. Je to žiadosť pani Anešky Ružvoňovej. Tento materiál predkladá mestskému zastupiteľstvu taktiež pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Pani Aneška Ružvoňová si podala žiadosť na odkúpenie pozemkov na ulici Martina Kukučina, a to podľa jestvujúceho oplotenia. Táto žiadosť bola viackrát prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí mestského zastupiteľstva a za účelom zistenia skutkového stavu Mestský úrad zabezpečil vyhotovenie geometrického plánu, ktorý je v prílohe tohto materiálu. Bolo zistené, že časti pozemkov vo vlastníctve mesta sú oplotené, je vybudovaná prístupová cesta k rodinnému domu a žiadateľka za uvedené pozemky neplatí daň z nehnuteľnosti a nepredložila žiadny hodnoverný doklad o vlastníctve pozemku, ktorý chce kúpiť. Preto prevod dôvodu hodného osobitného zreteľa v tomto prípade, tak ako žiadala žiadateľka, nie je možné odôvodniť. Preto sa odporúča vyhlásiť obchodnú verejnú súťaž na predaj pozemku, ale kompletne všetkých parciál v danej lokalite ako jedného celku bez stanovenia minimálnej kúpnej ceny. Odpredaj všetkých parciel sa odporúča z dôvodu, že zvyšné parcely, ktoré sa nachádzajú za oplotením tohto rodinného domu, budú vzhľadom na svoje umiestnenie v teréne, svah a elektrické vedenie samostatne nepredajné alebo iba veľmi ťažko predajné. Komisia, alebo teda zároveň sa odporúča, aby výsledok obchodnej verejnej súťaže podliehal schváleniu mestským zastupiteľstvom a o odpredaji pozemku za ponúknutú cenu po vyhodnotení súťažných návrhov rozhodlo mestské zastupiteľstvo. Tak je aj pripravené prvé uznesenie, v ktorom sú pripravené alebo predkladané na predaj všetky pozemky, ktoré sa nachádzajú v uvedenej lokalite, a v druhom uznesení je vlastne návrh a podmienky obchodnej verejnej súťaže na prevod vlastníctva týchto pozemkov. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Kolegyne, kolegovia, poprosím vás, otváram tomuto diskusiu. Nech sa páči, buď za vecné príslušné komisie. Toľko, že naozaj ten dôvod hodný osobitného zreteľa tam sme nevideli a vzhľadom k tomu, ako už kolegyňa Erika povedala, tak vlastne tam nie je možné vyhlásiť verejnú obchodnú súťaž len na tú jednu parcelu, ktorú zaujímavkyňa mala záujem, ale musí sa to predať ako celok, aby neboli znehodnotené. Takže asi vám sa. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Áno, nech sa páči, ešte teda k tejto žiadosti. Máte niekto nejaký dotaz? Táto pripomienka, alebo teda odporúčanie komisie, s ňou sa stotožnila aj Mestská rada na svojom rokovaní, pretože skutočne je to z návrhu finančnej komisie veľmi logické a racionálne riešenie, ktoré navrhli tak, aby mohol sa ktokoľvek uchádzať vo verejnej obchodnej súťaži o tento pozemok, pokiaľ sa nenaplnili dôvody hodné osobitného zreteľa. Dobre, pokiaľ nikto nemá tejto do rozpravy žiadny dotaz, pripomienku, končím rozpravu, nechám hlasovať o návrhu na uznesenie
kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Anečky Ružvoňovej, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme, kde berieme na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tejto žiadosti, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje postup nakladania s týmto majetkom s formou verejnej obchodnej súťaže. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje, tak ako máte v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. A poprosím vás, uznesenie tretie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje podmienky v súlade s paragrafom 9, tak ako je uvedené v texte pre obchodnú verejnú súťaž. Poprosím, hlasujeme o tomto tretiom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ďalšia časť, alebo ďalší bod, je žiadosť pána Rastislava Cvangu a pani Lucii Hudačkovej, tak ako je uvedené v texte. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem. Pán Rastislav Cvanga požiadal o súhlas k zriadeniu nového viazdu a prístupovej spevnenej plochy, ktorá má slúžiť ako dopravné pripojenie novostavby rodinného domu so spevnenými plochami na pozemkoch mesta. Na miestnu komunikáciu, ktorá sa tiež nachádza na pozemkoch mesta. V tomto prípade ide o neštandardnú situáciu, a to z toho dôvodu, že táto komunikácia sa doposiaľ využívala iba ako prístupová cesta do areálu materskej školy a vlastne táto žiadosť alebo toto umiestnenie rodinného domu si vyžiada úpravu miestnej komunikácie, to je rozšírenie, vyriešenie odvodu povrchových vôd, ako aj oplotenie areálu materskej školy, a to za účelom zabezpečenia ochrany majetku mesta a bezpečnosti detí, ktoré navštevujú túto materskú školu. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje súhlas so zriadením nového viazdu a prístupovej spevnenej plochy na pozemok, na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta, s tým, že žiadatelia sú povinní v projektovej dokumentácii viazdu a napojenia na miestnu komunikáciu vyriešiť v rámci stavby dopravného napojenia na vlastné náklady a aj zrealizovať nevyhnutné rozšírenie telesa cesty, adekvátne odvedenie povrchových vôd z telesa miestnej komunikácie pozemkov, ďalej viazd a napojenie na miestnu komunikáciu vybudovať tak, aby slúžili pre osobné aj nákladné motorové vozidlá, najmä z dôvodu plánovanej výstavby rodinného domu a následného zásobovania musia mať možnosť viazdu na pozemok bez akýchkoľvek problémov. Ďalej, viazd vybudovaný na pozemku vo vlastníctve mesta ponechať verejne prístupný a nevyužívať ho na parkovanie vozidiel. Ďalej, do doby vydania územného rozhodnutia na novostavu rodinného domu so spevnenými plochami uzavrieť s mestom zmluvu o poskytnutí finančného príspevku vo výške 200 eur na výstavbu 2000 eur na výstavbu oplotenia areálu materskej školy, ktoré si v súvislosti so zmenou využitia miestnej komunikácie mesto bude musieť zabezpečiť za účelom ochrany svojho majetku. A ďalej, bezodkladne po ukončení výstavby rodinného domu a prilahlých spevnených ploch na pozemkoch vo vlastníctve žiadateľa na vlastné náklady zabezpečiť v nevyhnutnom rozsahu rekonštrukciu príjazdovej cesty príjazdovej miestnej komunikácie na pozemku parcelné číslo 1754/5, nakoľko je veľký predpoklad, že povrch miestnej komunikácie bude počas výstavby značne poškodený. To je všetko. Dobre.
Ďakujem pekne, pani vedúca. Tieto žiadosti za vecné príslušné komisie, ak boli predmetom rokovania, boli nejaké pripomienky? Snad len za komisiu výstavby dodám, že tak, ako bolo uvedené v dôvodovej správe, my sme mali len tú podmienku, že tak, ako sa vyjadrili žiadatelia, že sa budú spolu podieľať na nákladoch, už to nevyšlo, určovala komisia financií. Dobre. Poprosím vás, k tejto žiadosti do rozpravy chce sa ešte niekto prihlásiť? Nech sa páči, pán poslanec Zubert. V prípade, že by nezrealizovali v danom čase a presne tie veci, čo majú zrealizovať, čo im hrozí. Teraz nerozumiem. Nebude sa podieľať na opravách tej miestnej komunikácie, alebo tak, že nebude chcieť, alebo nebude mať financie. Je to podmienka, za akých podmienok môže dostať stavebné povolenie žiadateľ. Aha, okay. Pretože my, keď to neschválime, tak on nedostane stavebné povolenie a budeme stále začať na kruhu. Dobre. Kolegyne, kolegovia, nech sa páči, sme v rozprave. Pokiaľ nemá nikto žiaden dotaz, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu tejto žiadosti a nechal hlasovať, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Rastislava Cvánku, tak ako je uvedené, ale pani Lucie Hudačkovej, pardon, tak ako je uvedené v texte, berieme na vedomie, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať žiadateľom pánu Rastislavovi Cvánkovi a pani Lucii Hudačkovej, tak ako je vedené v texte, poprosím vás. Hlasujem, ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Ďalšiu žiadosť máme za sebou. Tak. To je nové znamenie. Takže toto bolo odporučené. Tak, neviem, čo sa chcel. Dobre. Poprosím vás, druhý bod a ďalšia žiadosť je pána Erika Podobu, tak ako máte uvedené v texte. Je tam prvá žiadosť, potom je doplňujúci materiál na základe rokovania Mestskej rady. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca inžinierka Záhorcová. Poprosím vás, nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem. Pán Erik Podoba požiadal mesto Žarnovica o prenájom, ale o využívanie odstavnej plochy, ktorá je v centre mesta pre potreby návštevníkov a obyvateľov budovy súpisné číslo 723 v zmysle priloženej situácie, ktorú máte. Jedná sa o budovu, ktorá je na námestí, ktorú poznáte ako Modrý dom. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo neschvaľuje vyhovieť žiadosti pána Erika Podobu, aby bola táto odstavná plocha pre potreby návštevníkov a obyvateľov tejto budovy poskytovaná. Táto žiadosť bola v komisiách a komisie navrhli, alebo odporúčili, aby bola využívaná pre širokú verejnosť, alebo aby bola prenajatá táto plocha. Ale v tom znení, to je druhý, to je ďalšie. Nech sa páči, pani vedúca, ešte niečo doplniť? To kolegyňu vravila, lebo sa pýtala, že je ešte doplňujúci materiál, ale ten sme ešte nepreberali. Takže ale táto prvá žiadosť je vlastne pripravená, takže sa neschvaľuje. Nech sa páči ešte pani prednostka na doplnenie toho materiálu predkladateľky, nech sa páči. Na doplnenie môžem povedať len toľko, že prvý materiál, ten, ktorý máte ako prvý predložený, bolo len žiadosť o využívanie pozemku. A tá druhá žiadosť, ktorú predložil, je na prenájom. A ten prenájom pozemku s cieľom teda vybudovať tam odstavné plochy pre využívanie jednak návštevníkov jeho budovy a jednak verejnosti, mestská rada odporúčila schváliť. Takže budeme o dvoch
dvoch verziách hlasovať. Čiže jedno je schválené, lebo je to len súhlas na využívanie a druhé je vlastne prenájom, ak súhlas je schválené. Dobre, ja doplním tento materiál ešte, pretože viete, užívať za účelom vybudovania je niečo, čo nemáme ani v zásadách o nakladaní s majetkom mesta. A to, aby sa vyhovelo žiadosti a za tým účelom, aby mohol zrealizovať žiadateľ ten svoj zámer, tak sa navrhlo na Mestskej rade, aby Mestská rada odporúčila prijať uznesenie zastupiteľstvu, že by sa to prenajalo na tento účel a na základe verejnej obchodnej súťaže, do ktorej sa môže prihlásiť ktokoľvek, pretože nejaký osobitný zreteľ tam nemôže byť jednoducho uplatniteľný a preto to musí byť obchodnou verejnou súťažou. Chcem povedať, že cez to všetko je to len zámer prenajať, ale podľa zásadu nakladania majetku mesta ja tiež mám takúto kompetenciu, by som mohol prenajať aj poprosím vás, skúsme sa trošku počúvať. A vzhľadom na to, že ja mám záujem, aby skutočne aj vy ste rozhodovali o tých veciach, akým spôsobom sa môže vyhovieť tomuto žiadateľovi, tak cez to všetko som to predložil a odporučil som Mestskej rade, aby to predložila na zastupiteľstvu vašim schválením, to znamená, aj keď ja mám tam kompetenciu zo zákona v takomto rozsahu majetok prenajať, cez to všetko to bude s vašim súhlasom a uznesením, pretože myslím si, tie veci, pokiaľ boli adresované pre zastupiteľstvo, to zastupiteľstvo by malo aj o týchto veciach byť informované a aj rozhodnúť takýmto spôsobom. Ďakujem pekne z mojej strany všetko. Otváram k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Za komisiu výstavby snáď je potrebné ešte doplniť, že v tej pôvodnej žiadosti sa jednalo, tak ako bolo skonštatované, z pohľadu žiadateľa len k využívaniu časti predmetného pozemku, čož komisia skonštatovala, že nie je možné uprednostňovať len nejaké podnikateľské aktivity určitých právnických alebo fyzických osôb, ale uvedená plocha je dostupná tak, ako je daná všetkým občanom, nie len mesta Žarnovice, ale aj ostatných a dá sa tam zaparkovať. Na základe toho tá Mestská rada pristúpila k tomu materiálu 37a. Nech sa páči. Sme ešte v rozprave k tejto žiadosti. Znamená, že po schválení tam nebude žiadne obmedzenie, že len pre bytový dom, alebo nejaké, alebo od 18. do rana. Bude to úplne voľné parkovacie miesta pre kohokoľvek. Je to tu 10? No, aby to bolo... A verejného obchodného súťažu, ale je to tam v tom uznesení, lebo toto boli všetky pripomienky, ktoré sú akceptovateľné aj zo strany žiadateľa, pretože zrejme asi chce sám vyjsť z ústrety tým ľuďom, ktorí tam potrebujú zaparkovať, možno navštíviť tie predajné priestory alebo tie prevádzky, ktoré tam sídlia. Tak ja nevidím tiež dôvod a preto aj Mestská rada to odporúčila zastupiteľstvo schváliť v takejto podobe. Dobre? Keď sa budú na budúce schváľovať podmienky tej obchodnej verejnej súťaže, tak bude to tam tiež súhlasiť. Tak, dobre. Ďakujem pekne. Môžem uzavrieť diskusiu tejto žiadosti. Dobre, tak vás poprosím. Budeme hlasovať o tom prvom materiáli, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Erika Podobu, tak ako je v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje vyhovieť žiadosti pána Erika Podobu, tak ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšie uznesenie k tejto žiadosti, tak ako to odporúčala Mestská rada, je Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Erika Podobu na nájom, tak ako dal žiadosť, doplním sa na prenájom pozemkov, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne.
A druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer prenajať v súlade ústavným paragrafu 9, tak ako bolo uvedené obchodnou súťažou. Dobre, poprosím vás, tam chceme ešte pri tom zámere schváliť dobu nájmu na 10 rokov. Poprosím vás. Dobre. Ďakujem pekne. Z mojej strany všetko, nechám hlasovať o návrhu tohto uznesenia, tak ako máte predložené, poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme za sebou žiadosť pána Erika Podobu. Ďalej je žiadosť pána Andreja Kováča. Tento materiál taktiež predkladá pani inžierka Zahorcová, nech sa páči, pani inžierka, máte slovo. Pán Andrej Kováč požiadal o odkúpenie pozemkov na Partizánskej ulici, a to konkrétne parcelné číslo 806/1 a 807/1. Je pripravené uznesenie mestského zastupiteľstva, v ktorom sa schvaľuje predať pozemok parcelné číslo 807/1 z dôvodu hodného osobitného zreteľa, a tento dôvod hodný osobitného zreteľa spočíva v tom, že ide o predaj pozemku, ktorý slúži ako prístup k budove pohostinstva, ktoré je vo vlastníctve žiadateľa. Kupná cena za pozemok sa navrhuje stanoviť minimálne vo výške všeobecnej hodnoty pozemku, ktorá sa zistí znaleckým posudkom, s tým, že náklady spojené s prevodom vlastnického práva bude znášať nadobúdateľ. O prevode alebo predaji predmetného pozemku potom rozhodne mestské zastupiteľstvo trojpetinovou väčšinou všetkých poslancov, a to po predložení geometrického plánu, aby sa identifikovala predmetná časť pozemku, po predložení znaleckého posudku a po zverejnení zámeru na 15 dní pred schvaľovaním prevodu mestským zastupiteľstvom. Ďalej je pripravené ďalšie uznesenie, v ktorom sa schvaľuje zámer predať pozemok parcelné číslo 806/1, a to na základe obchodnej verejnej súťaže, ktoré budú schválené po predložení geometrického plánu, ktorým bude oddelená a identifikovaná predmetná časť v pozemku. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca, nech sa páči. Otváram k tomuto budú rozpravu za vecné príslušné komisie, až sa chcete vyjadriť. Pokiaľ nie, nech sa páči ostatní, sme v rozprave k tejto žiadosti. Nie je záujem, preto dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať o návrhu na uznesenie, ktoré odporúčila prijať mestskom zastupiteľstvo aj mestská rada na svojom rokovaní, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Andreja Kováča tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vám, hlasujeme. O tomto uznesení poprosím vás, hlasujeme, hlasujeme, ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Prejdeme k druhému uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 odstavec 2 písmeno a zákona číslo 138 o majetku obcí, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Prosím, hlasujeme. Jeden sa zdržal. Prejdeme k ďalšiemu uzneseniu, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ústavným paragrafu 9 zákona Slovenskej národnej rady o majetku obcí o vyhlásení verejnej obchodnej súťaže, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto uznesenia. Hlasujeme. Ďakujem.
Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pani Eleny Balentovej, tak ako je uvedené v texte záhlavy. Tento materiál na rokovanie mestského zastupiteľstva predkladá taktiež pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči, pani vedúca. Pani Elena Balentová požiadala o odkúpenie pozemku, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria o výmere 43 metrov štvorcových v katastrálnom území Žarnovica za účelom osobnej bezpečnosti, zabezpečenia, oplotenia nehnuteľnosti od verejnej komunikácie. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo neschvaľuje predaj tohto pozemku, nakoľko sa pozemok nachádza v širšom centre mesta, kde s ohľadom na dlhodobé záujmy a plány mesta nie je vhodné rozpredávať mestské pozemky. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne. Nech sa páči, k tejto žiadosti doplnenie na doplnenie tohto materiál, ktorý predložila pani vedúca, je po prerokovaní tejto žiadosti v Mestskej rade. Mestská rada odporúči vecne príslušným komisiám naďalej rokovať so žiadateľkou o zámene pozemkov tam, kde je výhodné pre mesto a rozšírenie miestnych komunikácií, ochranných pásiem komunikácií, a tak, aby sme vyhoveli následné žiadosti pani žiadateľky, aby ona znovu opätovne zase mohla si požiadať o pozemok v centrálnej časti mesta na ten účel, ako ona uvádzala. Dobre, takže všetko na doplnenie tejto žiadosti. Mestská rada preto odporúčila prijať v takomto znení a samozrejme aj s tým, že sa odporúči pani žiadateľke zmeniť obsah svojej žiadosti, aby sa vyhovelo jej žiadosti. Nech sa páči, cez to všetko otváram tejto žiadosti rozpravu. Sme v rozprave. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tejto žiadosti a nechal hlasovať o uznesení, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Eleny Balentovej, tak ako vidíme v texte. Hlasujeme, berieme na vedomie. Ďakujem. Dovolte mi teda predložiť k hlasovaniu druhý návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod vlastníckeho práva predaj časti pozemku tak, ako bolo uvedené, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tejto druhom uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti, a to je žiadosť pána Rastislava Budinského. Nech sa páči, tento materiál o odkúpenie pozemku, číslo spisu, tak ako je uvedené v záhlaví. Tento materiál taktiež predkladá na rokovanie zastupiteľstva pani vedúca oddelenia ekonomického, pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Pán Rastislav Budinský žiada o odkúpenie približne 40 metrov štvorcových z mestského pozemku, ktorý sa nachádza na ulici Slobody v Žarnovici, a to za účelom zriadenia odstavnej plochy vedľa garáže postavenej na pozemku mesta. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo neschvaľuje tento predaj majetku. Neschvaľuje predaj tohto majetku, ale komisie navrhovali, že by sa tento pozemok alebo odporúčili žiadateľovi, že by si požiadal o prenájom tohto pozemku. Navrhujete to? Áno. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tomuto bodu rozpravu za vecné príslušné komisie, pokiaľ niekto chce vystúpiť. Za komisiu výstavu snáď len na doplnenie. Ako jedna sa opäť o opätovnú žiadosť, kde bolo aj jednané s žiadateľom, aby v podstate sa zameral na
ten prenájom pozemku opäť prišla žiadosť o odkúpenie. Tak ako je uvedené v dôvodovej správe, komisia s týmto nesúhlasila, ale opäť skonštatovala, že na uvedenom území by bolo možné vybudovať odstavnú plochu s tých štandardnými rozmermi. Na zdravie. Na zdravie. Zhruba máte to aj v tých materiáloch, o ktorú časť pozemku sa jedná, aby to bolo bližšie identifikovateľné aj pre vás, lepšie pochopiteľné pre navrhované riešenia, ktoré odporúčila komisia. Chcem ešte dať priestor za ďalšiu komisiu, pokiaľ to nebolo predmetom rokovania, nech sa páči. Bolo to predmetom rokovania, ale v podstate, keďže sa neodporúčil odpredaj, tak sme navrhli vlastne ten prenájom, takže žiadateľ má možnosť požiadať prenájom pozemku na odstavnú plochu. Takže finančná komisia odporúčila taktiež formu prenájmu, áno? Dobre. Ďakujem pekne. Dneska rada odporúčila zastupiteľstvo na základe odporúčaní a prerokovania jednotlivých vecne príslušných komisí prijať zastupiteľstvo uznesenie k tejto žiadosti tak, ako máte materiálo. Cez to všetko sa chcem opýtať. Chce niekto ešte vystúpiť v tejto rozprave? Pán poslanec Zuber, nech sa páči. Keby to bola prenajatá plocha, predstavná plocha, spevne na to, čo znamená, to je štrk, to je asfalt, to je čo? Lebo auto, aby niekde on tak nestálo. Niekde na... Štrytlaštieť, ako sme dosť... Áno. Tak, ako boli prijaté zásady aj komisiou výstavby, aby to bolo spevnené tak, aby to bolo po ukončení nájmu navrátené do pôvodného stavu bez akýchkoľvek zásahov charakteru alebo zmeny charakteru tých pozemkov, ktoré sa prenajali. To znamená prefabrikátmi, známkovou dlažbou, tak ako sa rozhodne ten žiadateľ, že to upraví po upresnení požiadavek komisie, teda oddelenia výstavby, investícií a životného prostredia. Dobre. Ešte sme v rozprave. Pokiaľ nemá už nikto, nechám teda uzatvoriť rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Rastislava Budinského. Poprosím, hlasujeme, kde sa berie táto žiadosť na vedomie. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod vlastníckého práva, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Poprosím vás, ešte v priebehu rokovania mám informáciu od pána poslanca, ktorý sa ospravedlnil z pracovnej zaneprázdnenosti svoje na dnešnom rokovaní, takže pre vašu informáciu budeme rokovať v takomto zložení a sme jedna sa o pána inžiniera Štefanču a sme nadalej uznačené schopní, tak ako som bol aj doteraz. Prejdeme k ďalšej žiadosti a je to žiadosť pána Miroslava Štefanku, pána Jaroslava Považená, manželky Kataríny, pána inžiniera Sebastiana Danka a manželky Soni. Tak. Poprosím vás, tento materiál taktiež predkladá na rokovanie zastupiteľstva pani inžinierka Zahorcová. Nech sa páči, pani Zahorcová. Ďakujem. Menovaní požiadali o odkúpenie pozemku, ktorý sa nachádza na námestí SNP nad Kaštieľom a je zapísaný ako druh pozemku zastávané plochy a nádvoria o celkovej výmere 20 metrov krát 1,5 metra vedľa pozemku, ktorý je v ich podielovom spoluvlastníctve. Pozemok chcú využiť na dodatočné opatrenia na zastabilizovanie svahu. Je pripravené uznesenie mestského zastupiteľstva, v ktorom sa neschvaľuje predaj tejto časti mestského pozemku, a to z dôvodu, že
Žiadatelia majú možnosť riešiť zastabilizovanie svahu aj na pozemkoch, ktorý je ich podielovom spoluvlastníctve. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, až chcete sa vyjadriť záväzne z príslušnej komisie, kolegyne, kolegovia. Opäť na doplnenie za komisiu výstavby. Keď sme boli na tváre miesta, bol prítomný aj žiadateľ. Samozrejme, uvedené skutočnosti nám neboli odprezentované z toho dňa, keď sme my mali zasadnutie. Takže až mestská rada, v podstate, keď bolo skonštatované tie podmienky, ktoré on dostal k tomu kolaudačnému rozhodnutiu, tak sú uvedené tak, ako sú v dôvodovej správe. Dobre. Ďakujem pekne za ďalšie komisie, alebo respektíve aj vy, kolegyni, kolegovia. Chcete sa prihlásiť do rozpravy k tejto žiadosti? Pokiaľ, nech sa páči, to znamená, že dávame podmienku, že najprv musí spraviť ten oporný múr, potom si môže požiadať o odkúpenie toho pozemku, rozobrať oporný múr a zväčšiť si tú parkovaciu plochu? Nie, nie. Alebo, lebo chceli si to potiahnuť a zväčšiť ten, ten svah alebo ten, to parkovanie? Nie. Bolo to... Aby sme to nenacyklili. Áno. Zbytočne. Preto to bolo, to je doplnenie v dôvodovej správe na základe odporúčania Mestskej rady. Je to o to, že boli tam uložené v kolaudačnom konaní žiadateľom, aby zrealizoval určité opatrenia do apríla minulého roku. Tieto opatrenia neboli zrealizované, to znamená, že najprv sa musí vyhodnotiť rozsah splnenia nariadenia alebo kolaudačného rozhodnutia orgánu správnom konaní a až potom môžeme opätovne prehodnotiť ich žiadosť, pretože teraz, pokiaľ nie je ukončené správne konanie, pretože neboli splnené podmienky kolaudačného rozhodnutia, a vlastne to je proces, kde nebol ukončený úkon správneho konania, nemôže nabiehať ďalšie správne konanie o zmene stavby pred dokončením, pretože nie je uzavreté prvé správne konanie podľa zákona o správnom konaní. Preto Mestská rada odporúčila následne riešiť až po ukončení kolaudačného konania s vyhodnotením pripomienok a následne teda sa zaoberať so žiadosťou žiadateľa. Pokiaľ chcete ma ešte bližšie, kolegyne, kolegovia, doplniť aj za komisiu výstavby alebo za komisiu financií alebo ostatní členov rady, ktorí ste boli prítomní pri schvaľovaní takéhoto návrhu, naozaj sa nech sa páči. Pokiaľ nie, stačí takto? Pretože oni už mali v prvom konaní, v prvom kolaudačnom bolo stanovené, čo musia spraviť na existujúcom pozemku. Mali stavebne upraviť odkopaný svah, tak, aby bol spôsobili užívania, daného do užívania. Medzi tým táto podmienka v kolaudačnom nebola splnená do apríla minulého roku. Došlo destabilizovanie toho svahu a teraz následne oni požiadali, vlastne nebol ukončené správne konanie, nebol vybudovaný ten pôvodný svah. Takže musí sa ukončiť na základe šetrenia oddelenia výstavby investícií, aj komisie výstavby, pôvodný stav a až potom sa môže navrhnúť nejaké opatrenie, ktoré môže nasledovať, lebo skutočne tam nie je ukončené jedno správne konanie a už by nabiehala zmena stavby pre dokončenie, ktorá bola nejako stanovená, že má sa dokončiť. Dobre? Nech sa páči. Kde si my zúžime vlastne potom úplne ten prechod na tie dané vlastne ďalšie do svahu, ide na pod metr, tam vlastne môže... Tam nie je žiadny prechod, to je vlastne do toho svahu posunutie tá, toho múru, vlastne hej, o niečo, no. Čo vlastne nehnuteľnosť, kde býva, kde je horný kaštiel starý, vlastne sa zúži potom prechod pre auta. Tam to vôbec nerozsahuje, lebo tam je ten rozdiel, tam je veľkánsky. Tam na vrchu tam parkujú auta pozdĺž ešte. Uh-huh. Pri tej ceste. Takže tam to naozaj nemá absolútne žiadny význam. Len ako to, že teraz mu vlastne dobre trváme na tom, aby dokončil ten svah, dal do takého stavu, ako mu nariadovalo stavebné konanie. A následne oni chceli to vlastne ešte o niečo potiahnuť, aby tam parkovali, ja neviem, pohodlnejšie, alebo ako by som povedal,
Takto. Lebo sa im tie auta pozdĺž nejak nemestia. Treba odčleniť stanovisko mesta ako účastníka stavebného konania a stavebného úradu. Stavebný úrad je prenesený výkon štátnej správy, kde rozhodne a stanoví všetkým účastným konania podmienky v správnom konaní a v rozhodnutí. A keď stavebný úrad má určené takéto podmienky, mesto nemá právo vstupovať, lebo teraz sa vstupuje ako mesto, ako účastník tohto konania, so zmenením podmienok, pokiaľ neboli stavebným úradom dodržané tie podmienky. A stavebný úrad musí vyhodnotiť a mesto mu nemôže nariadiť, lebo je to nezávislý orgán štátnej správy, prenesený výkon štátnej správy, aby mal niečo akceptovať, respektíve aby zmenil podmienky, ktoré stanovil nezávislý stavebný úrad. Preto ešte raz mestská rada odporúčila prijať opatrenie stavebným úradom, nakoľko bolo splnené jeho rozhodnutie správneho konania, až potom mesto môže vyhovieť žiadateľom v takom rozsahu, pokiaľ bude toto konanie ukončené. Konanie ukončené bude tým, že sú splnené všetky podmienky, ktoré mu boli stanovené správnym orgánom. A my teraz zastupujeme stanovisko mesta, kde oni síce požiadali mesto, ale mesto nemôže, alebo nemá prečo im vyhovieť, pretože na existujúcich pozemkoch mali niečo spraviť, ktoré majú a majú vo vlastníctve. A mesto predsa nemôže správnemu orgánu znemožniť vyhodnotenie splnenie rozhodnutia správnom koraní. To nie, ale jedná sa o odkúpenie pozemku. Súhlasím. Nehovoria to o žiadnej zmene. Hovoria tak, o odkúpení pozemku ďalej. Lenže tým pádom, že by odkúpili ten pozemok ďalej, tak ako vlastne by oni zrealizovali, čo by to zmenilo na tom, čo mali zrealizovať na svojom doterajšom? Museli by robiť zmenu realizácie tej... Ale tomu sa musí vyjadriť stavebný úrad. Tak, následne. Nie, teraz sa musí vyjadriť k tomu, aby súhlasil so zmenou. Dobre, poprosím vás. Toto bol jediný dôvod. Nikto nemal záujem neschváliť žiadosť žiadateľov, ale ešte raz, pokiaľ si mestská rada nechala doložiť kolodačné rozhodnutie, ktorým bolo povolené a skoladované dané užívanie stavby, tak tam bolo jednoznačne stanovené, že tento múr mal byť, stavebné zafixovanie svahu malo byť vybudované už na ich vlastníctve, na ich pozemku. Takže mesto nemá záujem, ale musí jednoducho najprv sa vyjadriť správny orgán, stavebný úrad, akým spôsobom bude akceptovať ten stav, ktorý tam je. Ešte taká malá poznámka. Určite tam nie je preklep s tým rokom. 17. Kde? Kde sa potrebovali 17 určite. Kde? Čiže do 30.4.2017. Áno. Mal urobiť do 2017. Preto tam došlo k zosuvu. Pretože v termíne stavebný úrad, keď určil nejaké opatrenia a podmienky, tak ich určil aj v tomto prípade z tohto dôvodu, že ten svah nesmie byť nezastabilizovaný. To je problém, ktorý sme riešili pri chodníku na Partizánskej, kde okamžite sa ozvali vlastníci staveb a sú, že proste nie je zabezpečený ten svah a môže dojsť svojvoľnému. Toto bolo uložené do 30.4.2017 a preto ten stavebný úrad, keď niečo vydal, tak jednoducho musí to aj odkontrolovať, že či to splnili. My nemám ani ja, ani ktokoľvek iný nemá záujem, aby ten následne ten stav neriešili žiadatelia. Ale v prvom rade musí konať stavebný úrad. Preto k tomu to aj došlo. Dobre. Stačí vám na vysvetlenie? Ja by som možno vyzvala stavebný úrad, aby teda konal danej veci. Ak... No musí konať vo veci, pretože takto je pripravené, dobre, bude to zaznamená požiadavka, musí stavebný úrad konať na základe stanoviska mesta ako účastníka stavebného konania. Lebo došlo tam k destabilizácii majetku mesta, pozemku, časti pozemku mesta. Dobre? Súhlas? Nech sa páči. Pokiaľ nikto už nemá nič do rozpravy k tejto žiadosti, ďakujem pekne. Dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Miroslava Štefánku a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme.
Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto je proti. Mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod vlastníckeho práva predať časti pozemku tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne, prejdeme k ďalšiemu bodu a je to žiadosť pána Stanislava Šarkézyho. Je to tiež žiadosť o odkúpenie pozemku, číslo spisu, tak ako máte uvedené. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Záhorcová, vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči. Pán Stanislav Šarkézy požiadal o odkúpenie mestského pozemku na ulici Tehelnej v Žarnovici, ktorý je vo vlastníctve mesta Žarnovica. Ide o odkúpenie 322 metrov štvorcových, a to za účelom majetkoprávneho vysporiadania pozemku zastavaného stavbou rodinného domu, vrátanie prilahlého pozemku a riešenia sociálnej situácie bývania. Miestnou obhliadkou bolo zistené, že sa jedná o nelegálnu stavbu, obytnú miestnosť a oporný múr, a stavba sa nachádza v ochrannom pásme vodného toku Tehelňa, ktorý je v správe lesov Slovenskej republiky. Je pripravené uznesenie mestského zastupiteľstva, v ktorom sa neschvaľuje zmluvný prevod tohto mestského pozemku. Z tých dôvodov, ktoré som uviedla. To je všetko. Adresa sedí. Dobre. Pani vedúca, všetko. Žiadateľovi sa neschváluje, alebo teda neodporúča sa schváliť aj po rokovaní mestskej rady. Nech sa páči, otváram tejto žiadosti rozpravu, kolegyni, kolegovia, ktokoľvek. Pardon ešte. Pani doktorka, ja sa ospravedlňujem, ja už som sa chystal vás privítať medzičasom, ale stále máme toho hromadu. Takže poprosím vás, vítam na našom zastupiteľstve pani doktorku Kružliakovú, ktorá je odborným garantom nášho materiálu, programu, ktorý budeme, komunitné práce, ktorý budeme schvaľovať dnes na zastupiteľstve. Takže vítajte, pani doktorka, ďakujem pekne, že ste si našla čas a že ste prišla medzi nás. Dobre. Takže poprosím vás, ja len takú technická informácia, že tam v tom predkladanom uznesení návrhu je napísané Tehelná 41 a potom v texte už je len Žarnovica, nie, trvalé bytenta. Takže sa to možno dáva do poriadku. On si dal, lebo oni si dávajú poštou, ale sú tie vody pošta, ale v súčasnosti nemajú trvalé bytenta. Takže to platí to, čo je. Áno, toto je asi poštová adresa, ale pokiaľ my sme to vyilustrovali, takže trvalý pobyt my musíme presne stanoviť, ale je to osobný údaj, takže poprosím vás. Áno, my to nezverejníme. Nezverejníme to. Ja som vedel, viem. Tak, dobre. Podľa nového zákona. Dobre. Ešte sme stále v rozprave, kolegyne, kolegovia, nech sa páči. Pokiaľ nikto nemá žiadnu pripomienku k tomuto návrhu, poprosím vás, nechám teda, uzatváram rozpravu k tomuto bodu, nechám hlasovať návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Stanislava Šarkézyho, tak ako je v texte, berie na vedomie žiadosť. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhá žiadosť, teda druhé uznesenie k tejto žiadosti je, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje zmluvný prevod vlastníckeho práva predaj časti mestského pozemku tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tomto druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pána Jana Halabrína, Klakovská a tak ďalej. Tak ako je uvedené za hlavy, je to žiadosť o nájom pozemku číslo spisu, tak ako je uvedené v záhlavi. Tento materiál tiež predkladá pani inžinierka Záhorcová,
vedúca oddelenia ekonomického. Nech sa páči. Pán Jan Halabrin požiadal o nájom pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta a nachádza sa v časti Lukavica. Konkrétne ide o nájom 30 metrov štvorcových, druh pozemku zastávané plochy a nádvoria, a to za účelom zriadenia dvoch parkovacích miest pre osobné autá. Obhliadkou bolo zistené, že pán žiadateľ má dosť miesta na parkovanie vo vlastnom dvore a v prvom rade ho musí využívať vlastník toto parkovanie, nakoľko ide aj o lokalitu s individuálnou bytovou výstavbou. Preto je pripravené uznesenie, ktoré mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu uvedený pozemok o výmere 30 metrov štvorcových. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, za vecné príslušné komisie, kto máte záujem vystúpiť v rozprave? Ani ostatní kolegovia. Myslím, že každému je tým pádom jasné. Dovolte mi, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pána Jana Halabrina, tak ako je v texte, poprosím, hlasujeme. Berieme len na vedomie, jeden je proti, ostatní sú za, ďakujem. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať do nájmu pozemok o výmere, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo neschvaľuje prenechať, jeden proti, všetci sú za, nikto sa nezdržal. Ďakujem pekne. Ďalšia žiadosť je žiadosť pani Dany Pukanovej, pani Petry Pukanovej, pána Lukáša Šlavku a Evy Šlavkovej. Nestiahli sme to, tak dávame to na zváženie. Tak, nech sa páči, pani. Že radili sme sa, že tým, že vlastne pán Šlávka a pani Šlávková sú manželia a všetko, čo nadobúdajú počas manželstva, by mali mať bezpodielové vlastníctve, pretože takto majú zavedené, tak sme nakoniec zvážili, že ak vy budete súhlasiť, tak vlastne by sa odpredaj konal. Ak nie, tak to môžeme stiahnuť a žiadať, aby pána Šlávku vylúčili zo žiadosti a vlastne žiadali len tí, ktorí sú vlastne spoluvlastníkmi toho dvora, môžem ukázať. Ale tým, že pán Šlávka je tiež spoluvlastníkom nehnuteľnosti, ktoré v tom dvore sú, takže mal by mať prístup. Ako manželia môžu nadobudnúť počas manželstva len do bezpodielového vlastníctva tento podiel, takže po odkomunikovaní do správy majetku je na zvážení rozhodnutie mestského zastupiteľstva. Mestská rada neodporúčila v prvom stanovisku. Dnes po konzultácii aj so správou majetku. Pán Šlavka nie je spoluvlastníkom tohto dvora, pretože ho zdedila len jeho manželka. Zdedila ale je manželka. Spoluvlastníkom týchto nehnuteľností. Čiže vlastne by mal mať prístup to, čo spoločne kupujú aj tu. Ak teda je vôľa, ide to pre. Takže nech sa páči, nechám teda na zváženie vás, či teda schválite tento prevod alebo neschválite. V prvom návrhu je teda návrh na schválenie a druhom je teda na vás. Poprosím vás, vyjadrite. Že nebude to uznesenie, len to veriete na vedomie, môže byť aj tak. Tak, to môžete len zobrať na vedomie a neprimete uznesenie, ale je to na zváženie vás. Poprosím vás. Otváram k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Vyjadrite sa za váš názor, či naďalej rokovať o tomto materiál alebo stiahnuť rokovanie. Poprosím vás. Na doplnenie za komisiu výstavby určite áno, tam ten súhlas bol daný. Komisia sa nezaoberala majetkoprávnym vysporiadaním žiadateľov, takže v podstate ja navrhujem áno, sú ako rokovať. Ja som
Ja si myslím, že potom, ako sa to dneska vyjasnilo, že vlastne manželia, aj keď sú už teda manželmi, tak do nejakého bezpodielového spoluvlastníctva nie je dôvod na stiahnutie tohto materiálu nejak z rokovania a mali by sme o ňom rokovať, hej? Dobre. Ďakujem pekne. Áno, my sme na základe toho aj vyjadrenia za správy majetku, kde toto bolo konzultované a akým spôsobom to môžu nadobudnúť aj zavkladovať na katastri nehnuteľnosti tento majetok, ktorý teda má byť predmetom nejakého prevodu vlastníctva. Takže my sme nakoniec aj zdôvodnili. Áno, a je to zámer. Poprosím vás. Dobre, stále ideme len schvaľovať zámer. Dobre, poprosím vás. Nechám teda hlasovať predsa o tejto žiadosti. Zastupiteľstvu, pokiaľ nie sú nejaké dotazy alebo pripomienky, vás ostatní, môžem ukončiť rozpravu. Ďakujem pekne. Končím teda tejto žiadosti rozpravu s tým, že nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť žiadateľov, berie na vedomie mestské zastupiteľstvo. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, môžem to konštatovať, lebo nevidel som celkom zlý. Dobre. Dobre, ďakujem. Dobre, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovení paragrafu 9, tak ako je zámer, teda prvé z vlastníctva, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o zámere. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť pani Janiny Gregorovej, žiadosť o nájom pozemku za účelom zriadenia a užívania odstavé plochy a tak ďalej, ako je uvedené v texte. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani Jirka Zahorcová, pani vedúca, máte slovo. Pani Janina Gregorová podala žiadosť o nájom pozemku za účelom zriadenia a užívania odstavnej plochy pre osobné motorové vozidlo. Presne o tú plochu, ktorú požiadala už v minulosti, bola pridelená alebo odsúhlasený prenájom tejto plochy inému žiadateľovi, ktorý ale neuzatvoril s mestom zmluvu. Tak z toho dôvodu je pripravené uznesenie, ktorým mestské zastupiteľstvo zrušuje to pôvodné uznesenie číslo 166 roku 2017, ktorým bol schválený nájom mestského pozemku inému žiadateľovi. A potom následne je pripravené ďalšie uznesenie, v ktorom sa schvaľuje pani Janine Gregorovej žiadosť za tých istých podmienok, ako mala pôvodná žiadateľka. Dobre. Všetko, pani vedúca. Ďakujem pekne. Poprosím vás, kolegyne, kolegovia, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Ja možno za komisiu financií, keď už raz bolo schválené a na tieto odstavné plochy máme nejaké pravidla. Tie isté pravidla sme použili aj pri tejto žiadosti. Ďakujem pekne. Pokiaľ nikto do rozpravy sa nehlási, mestská rada tiež odporúčila prijať zastupiteľstvo uznesenie v takomto znení, ako to máte v materiále. Pokiaľ nikto, končím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť pani Janiny Gregorovej. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo zrušuje uznesenie číslo 166, tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o druhom návrhu na uznesenie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tretie uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer v súlade s ustanovením paragrafu 9, tak ako je uvedené v texte, poprosím, hlasujeme o treťom uznesení. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší bod je žiadosť Fairtrade SK, SRO, Slobody 1612, tak ďalej, ako uvedené za hlavy. Poprosím vás, tento materiál sa týka žiadosti o súhlasné stanovisko s napojením na mestskú kanalizáciu. Tento materiál predkladá taktiež pani inžinierka Zahorcová. Nech sa páči. Spoločnosť Fairtrade
požiadala o súhlas napojením novej kanalizačnej pripojky na existujúcu kanalizáciu cez pozemok, ktorý je vo vlastníctve mesta. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje uzavrieť so žiadateľom zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadenie vecného bremena, ktorej predmetom bude právo uložiť a prevádzkovať na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta, kanalizačnú pripojku pre plánovanú stavbu, prestavba, prístavba a nadstavba rodinného domu, a to podľa predloženej situácie z projektovej dokumentácie. Presný rozsah pozemku dotknutého budúcim vecným bremenom bude definovaný v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena, a to na základe skutočného zamerania kanalizačnej prípojky a jej ochranného pásma, a žiadateľ je povinný zabezpečiť geometrický plán skutočného zamerania kanalizačnej prípojky. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena sa navrhuje stanoviť vo výške 10 eur za každý aj začatý bežný meter prípojky uloženej na pozemku vo vlastníctve mesta. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena bude znášať žiadateľ. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, za vecné príslušné komisie. Chcete sa vyjadriť, kolegyne, kolegovia? Nie, ostatní kolegovia, sme v rozprave k tejto žiadosti. Pokiaľ nie, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal teda hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti Fairtrade. Tak ako je uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme, kde beriete na vedomie. Ďakujem, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje v súlade s ustanovením paragrafu 11 a tak ďalej, ako uvedené v texte, poprosím vás, hlasujeme o druhom uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť je žiadosť v bode prevozu nehnuteľnosti firmy Remeslostav SRO. Žiadosť o predĺženie termínu, tak ako je uvedené v texte. Tento materiál taktiež predkladá pani vedúca. Pani vedúca, máte slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Spoločnosť Remeslostav požiadala o predĺženie termínu realizácie stavby a uzavretie dodatku k kúpnej zmluve číslo 2017/01 a zmluve o zriadení predkupného práva zo dňa 13.3.2017 v znení dodatku číslo 1 zo dňa 8.1.2018. Spoločnosť Remeslostav z objektívnych dôvodov nie je schopná ukončiť realizáciu výstavby kolaudáciu stavby s názvom Novostavba nájomných bytov 10 bytových jednotiek Žarnovická Huta v dohodnutom termíne do 30.6.2018 z dôvodu, že vybudovanie elektroenergetického zariadenia potrebného na pripojenie odberného miesta nebude dokončené v tom termíne do 30.6. Je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje nový termín na túto kolaudáciu, a to do 30.9.2018. To je všetko. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, otváram k tejto žiadosti žiadateľa rozpravu. Nech sa páči. Za komisiu výstavby v podstate bolo konštatované tak, ako je v dôvodovej správe. Máte tam aj tú žiadosť. My sme mali akurátne podmienku, že keď bude nejaká prehliadka, alebo neviem, aby sa mohli zúčastniť aj členovia našej komisie na tejto uvedenom nejakom kontrolnom dni. A podľa mojej informácie, ak mám teda správnu informáciu, už nejaké práce sa v tomto období a k dnešnému dňu začali vykonávať alebo realizovať. Môžem to doplniť. Ja skutočne som videl nejaké pripojovacie práce po dvoch rokoch a neviem koľkých mesiacoch po zaplatení pripojovacieho poplatku žiadateľom, teda stavebníkom, sa podarilo
firme, ktorá je odborne spôsobila a zazmluvnená pre distribučnú sieť za túto prípojku. Takže áno, bol som tam, keď som prechádzal verejné priestranstvá v akom stave prechádzať môžem potvrdiť. Videl som tam firemné auta, takže ešte až ale pani Kolina, chceš aj k tomu vystúpiť? Nech sa páči. Ale majú tam práce, ale pravdepodobne ešte nemajú postavený tam stĺp. Ešte stĺp sa bude tam stávať. A teraz je aj odstávka elektrickej energie v časti Žarnovická Hutá, tak asi už montujú. Ďakujem pekne. Za ostatné komisie, pokiaľ nechcete vystúpiť, nech sa páči, otváram diskusiu, rozpravu k tejto žiadosti. Pokiaľ nie, ďakujem pekne, ukončím rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúčila aj Mestská rada prijať zastupiteľstvo v takom znení, ako máte pred sebou, kde Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť spoločnosti, tak ako vidíme v texte. Poprosím vás, hlasuje o Branina, vedomie ďakujem. Druhé uznesenie, kde mesto schváluje vyhovieť žiadosti tak, ako je v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Ďalšia žiadosť v bode prevody nehnuteľnosti a nakladania s majetkom je návrh na predaj pozemku CKM v areáli bývalého mlynu alebo mlyna, pardon. Tento materiál taktiež predkladá pani Jirka Zahorcová. Nech sa páči, pani vedúca, máte slovo. Predaj tohto pozemku už bol uskutočnený obchodnou verejnou súťažou. Táto však bola na základe komisionálneho vyhodnotenia uznesenia Mestskej rady číslo 241 z roku 2017 ukončená ako neúspešná, a to z toho dôvodu, že predajom celej parcely by sa znemožnil prístup z verejného priestranstva k parcele číslo 94/1. Z tohoto dôvodu dal Mestský úrad vyhotoviť geometrický plán na identifikáciu a obnovenie hranic pozemku, ktorým by sa oddelila časť tejto parcele, tak aby bol zabezpečený prístup k nej. Geometrický plán bol vyhotovený a na základe toho sa opätovne dáva návrh na predaj tohto pozemku a v ďalšom uznesení sú stanovené podmienky súťaže, verejnej obchodnej súťaže na prevod tohto majetku. Minimálna cena za pozemok sa odporúča stanoviť vo výške 23 eur za meter štvorcový. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne. Pani vedúca, máte ešte niekto niečo k tejto žiadosti alebo prerokovaniu tohto návrhu na predaj pozemku? Je v rozprave. Pokiaľ nikto, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal teda hlasovať návrh na uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schváluje v súlade ústavným paragrafu 9, tak ako uvedené v texte, poprosím vás, hlasujem o prvom uznesení. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, kde Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ústavným paragrafu 9 odstavec 2 písmeno bez zákona Slovenskej národnej rady, tak ako vidíme v texte, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti bodu číslo 3. A to je návrh na predaj pozemku CKM parcelné číslo 538/1 na ulici Slobody. Tento materiál taktiež predkladá pani inžinierka Zahorcová. Pani inžinierka, máte slovo. Ďakujem.
Znova sa jedná o návrh na predaj pozemku, ktorý sme už prvýkrát predávali v roku 2016, a to tiež obchodnou verejnou súťažou, kde bola aj uzatvorená zmluva s uchádzačom, úspešným uchádzačom, ale tento neuhradil kúpnu cenu do 60 dní od uzatvorenia zmluvy a tým sa táto zmluva vlastne zrušila. Druhá obchodná verejná súťaž bola vyhlásená v roku 2017, vtedy sme nemali ani jeden súťažný návrh, tak teraz to ďalšíkrát predkladáme do zastupiteľstva, aby schválilo predaj tohto majetku a takisto obchodnou verejnou súťažou. To je všetko. Ďakujem pekne, pani vedúca. Otváram k tejto žiadosti rozpravu. Nech sa páči. Respektíve k tomuto návrhu. Ďakujem. Nikto? Dovolte mi, aby som k tomuto bodu ukončil rozpravu, kde nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s ustanovením paragrafu 9 predať pozemok tak, ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Druhé uznesenie k tomuto návrhu na predaj, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade ustanovením paragrafu 9 zákona číslo 138, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej časti a je to zámer mesta predať budovu centra voľného času, zastávania pri hľadí oplotení pozemok. Poprosím vás, tento materiál predkladá pani Erika Záhorcová. Nech sa páči, pani Erika. Ďakujem. Predkladáme zámer mesta predať budovu centra voľného času a zastávaný a pri hľadí oplotený pozemok. Je pripravené uznesenie, ktorým mestské zastupiteľstvo schvaľuje zámer predať nehnuteľný majetok mesta, a to stavbu, budovu centra voľného času a prilahlé pozemky. V prvom bode ste vlastne teraz schválili návrh na vypožičku nebytových priestorov pre centrum voľného času, tým, že sa centrum voľného času presťahuje do priestorov základnej školy, tak táto budova vlastne ostane prázdna. Výdavky, ktoré by boli potrebné, alebo náklady, ktoré by boli potrebné na celú rekonštrukciu centra voľného času, sú dosť vysoké. Bola by tam potreba vykonať úplnú rekonštrukciu vykurovania elektrických rozvodov. Tak je na vás, aby ste zvážili schváliť tento zámer predaja. Ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram tiež tomuto návrhu, zámeru, rozpravu. Bolo to predmet rokovania jednotlivých komisí. Nech sa páči, pani Jirka. Ja možno toľko, že sme to projekt kedy na zastupiteľstve stiahli z rokovania z toho dôvodu, že mali sa vyjadriť niektoré neziskové organizácie a niektorí záujemcovia, s ktorými sme jednali aj počas prípravy komunitného plánu sociálnych služieb. Podľa môjho vedomia tam vôbec nikto nebol, čiže nikto túto budovu asi neprejavil záujem a tým pádom neviem. Myslím si, že nie je už dôvod na to, aby sa zámer neschválil. Dobre. Ďakujem pekne. Sme ďalej v rozprave. Pán poslanec, neviem, pani kolegyňa, nech sa páči, ako by som rešpektoval poradie. 6. júna ja som poslala všetkým poslancom pozvánku na obliadku priestorov v základnej škole aj vlastne neziskovke Stefany a vlastne rodinám centru Teplička. Z Tekvičky sa boli pozrieť a vlastne boli už aj zo Stefany, tak tí prejavili tiež záujem, že by sa presťahovali potom do základnej školy, ale čo mám informáciu, tak centrum voľného času nikto sa neohlásil, pani nejaký, že by si chcel tie priestory pozrieť. Centrum voľného času priestory má vyhliadnuté, dohodnuté,
sú s nimi spokojní a čo sa týka vlastne Stefany, bola som dneska s nimi, aj mi písali e-mail, boli ja osobne na mestskom úrade s tým, že sú z tých priestorov nadšení, že sú o mnoho väčšie tie priestory, ale že vlastne až koncom roka by sa presťahovali do základnej školy. Pani riaditeľka, neviem, či máš informáciu od pani Jurikovej. Ja vám nemám spätnú väzbu. Nech sa páči, pani riaditeľka. Dobre, ďakujem pekne. Pán poslanec, nech sa páči. Ja len pri tých rokovaniach, aby sa nepozabudlo, tak v podstate sme tam avizovali, že je tam na tom prilahlom pozemku aj tá nájomná zmluva so SHMOU, ale v podstate tak, ako je to uvedené v tej dôvodovej správe. Nech sa páči. Tu SHMOU môžem povedať aj predložiť, zmluva je uzavretá na umiestnenie toho zariadenia, ktoré má sníha znečistenie obzdušia. Za nájom platia aj minulý rok, aj tento rok nájom uhradil. No ale to zariadenie tam ešte nestojí. Keby sa zmenil vlastník, tak vlastník jasne, to tam môže len nájom sa vypovedať. Vlastník nie. Čiže musí to vlastne tolerovať, keby sa aj ten areál predal. Musí zniesť teda to SHMOU. Áno, stále sa jedná len o schválený zámer. Dobre, nech sa páči, kolegyňa Kovodová. Pán poslanec, nech sa páči. Ja, ako tiež som sa zúčastnil obhliadky tých priestorov, to je všetko naozaj pravda, pekné. A napriek tomu ja osobne nesúhlasím s predávom budovy, pretože to sú dve rozdielne veci. Využitie pre centrum voľného času a samotná budova, ktorá je síce možno dnes nie v nejakom enormne dobrom stave a je nutné do nej investovať. Ale je to naozaj pozemok, možno jeden posledných takých nejakej tej lukratívnej časti centra nášho mesta. A nevieme, či v budúcnosti náhodou by mesto nepotrebovalo možno podobný pozemok na nejakú možno inú výstavbu, niečo, čo by sme v budúcnosti možno ľutovali. Vieme, že sa v minulosti predala aj budova bývalej materskej škôlky na Partizánskej ulici. Dnes možno neviem, ja teda osobne si myslím, že by nám pomohla táto budova ako mestu. Takže z toho titulu ja osobne, samozrejme to nás vážim každého, za tento návrh nezahlasujem. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec. Ja sa pripájam k slovám pána kolegu, ale rozmýšľal som nad tým, že či som vôbec nešpekuloval nad tým, že riešiť tú budovu nie že predajom, ale nejakou formou nejakého prenajmu pre niekoho. Môže si do toho zainvestovať, o to bude mať menší nájom a formou, rôzne formy nejakého toho investovania do tej budovy sa dajú snáď nejakým potenciálnym uchádzačom nejako dohodnúť, takže, ale v podstate tá budova by zostala furt, respektíve stále v našom vlastníctve, takže ja osobne som proti predaju tejto budovy. Ozaj v lukratívnej časti našej mesta. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec. Nechcel som tu vstupovať do tejto diskusie, ja súhlasím s kolegami, len ja tiež musím pripomenúť, že stále je možnosť a priestor, lebo sa týka zatiaľ len o schválenie zámeru. Ak budú nejaké konkrétne ponuky, zastupiteľstvo sa bude zdať, že je to nízke, alebo stále tá možnosť tam je do tej, tú formu nejak prejsť na to. Čiže ja len to, že je to forma, je to schválenie len zámeru za to, na to vysvetlenie. Pán kolega, čo? Dám prednes. Nech sa páči. Ja by som chcela ešte len povedať kolegom poslancom, že vlastne počuli ste, čo všetko treba investovať do tej budovy a samozrejme, keď aj ten prenajímateľ, ktorý by bol profesionálny, tiež potrebuje kúrenie a ostatné veci, to bude ďalšie postup, ďalšie finančné prostriedky a my sme vlastne v decembri minulého roku vyradili z PHSR-ka, že by sme išli do opravy z cudzích zdrojov a vlastne museli by sme ísť z vlastných zdrojov a myslím si, že máme dosť budov tu v meste ešte, čo máme opravovať z vlastných zdrojov. Nedokončených. Ďakujem pekne, pán poslanec. Chcem sa trošku vzdialiť do tohto problému a pozrieť sa trošku z vrchu na to. Schvaľujeme nový územný plán, ktorý máme o niekoľko bodov ďalej. Máme tam nejaký zámer, takisto o niekoľko bodov ďalej z Pozanu. Pred nejakým časom sme mali predložený zámer s Muchovým vrškom. Keď si spočítame tie bytové jednotky, koľko sme v podstate dávame k dispozícii tým investorom jednak v tej spomínanej Pozane, o ktorej budeme hovoriť neskôr, takisto na Muchovom vršku,
Veď tu sa nám jedná o značný nárast počtu obyvateľov, ktorý presiahne možno 20% terajšieho počtu. Z dnešného pohľadu sa nám zdá základná škola veľká, lebo nemáme využitú, ale pri realizácii, čo je len polovici týchto zámerov, týchto investícií, tá základná škola zrazu môže mať úplne iné kapacity a môže byť aj malá. Budeme následne na to musieť reagovať spôsobom. Staviame materskú škôlku, staviame ďalšiu prístavbu základnej školy, alebo čo všetko budeme musieť robiť, pokiaľ sa nám naozaj zrealizujú tieto všetky zámery, ktoré tu máme. Aby sme si s tým vedeli poradiť. Takže naozaj z dnešného pohľadu budova, ktorá je stará, ktorá si vyžaduje rekonštrukciu, z dnešného pohľadu sa javí výhodnejšie odpredať a zbaviť sa budovy a neinvestovať do nej nové prostriedky. Ale čo budeme mať za pár rokov, čo sa nám tu udeje naozaj dnes nevieme predpokladať. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Nech sa páči. Pripájam sa k názoru možno všetkých troch a poviem to jednou vetou možno. S tým predajom by som počkal, aby som ho neodsúhlasil. Moje pohľady. Ďakujem pekne. Až dovolíte, kolegyne, kolegovia, ja by som sa takisto prihlásil do diskusie. Budova na ulici Partizánskej, že by sa v minulosti predala a bola by potrebná, neviem dosť dobre, v akom rozsahu by bola využiteľná, pretože treba si jasne zadefinovať, kam chceme ísť a čo chceme robiť v tejto Žarnovici. Súhlasím aj s tebou, pán kolega, že sme pri schvaľovaní nového územného plánu. Vrátim sa k tomu, čo bolo povedané, že aj v tom územnom pláne by sme si mali zadefinovať a my máme aj tzv. Druhú zónu a druhú etapu centrálnej mestskej zóny, my ju máme schválenú. Len sa treba kolegyne, kolegovia pozrieť, že kam fakt ideme. My sme si schválili rekonštrukciu celého areálu s rozpočtom 2 milióny na štadióne. My dnes chceme a máme ambíciu dokončiť kaštieľ, ktorý nevieme, či budeme úspešní zo štrukturálnych fondov a hľadáme zdroje. Dnes nám nepotvrdili firmy vôbec spolufinancovanie chodníka a máme toľko vecí pred sebou, pretože hneď v následnej diskusii možno, že budeme o tomto hovoriť. A preto si povedzme jasne, či má táto budova potenciál. Pretože keď sa bavíme o tých ďalších priestoroch, ktoré budú v dispozícii, až a je tu tá následnosť a možno ten širší pohľad na veci. Predpokladá sa, že by tu mohlo vyrásť 400 bytových jednotiek. To znamená, že koeficient prirastku obyvateľstva dnes základná škola vie kedykoľvek koeficientom prirastu obyvateľstva v Slovenskej republike uspokojiť všetkých žiadateľov o základnú školskú dochádzku ešte aj z okolia. To je jedna vec. A fakt, aby sme si reálne postavili veci a reálne hovorili o veciach, lebo veľmi pekne niečo vyzerá, keď sa to nejako odprezentuje, ale ja hovorím svoj názor. Keď dokončíme kaštieľ a myslím si, že tu sa schválila nejaká priorita a bude treba povedať, odkiaľ budeme na to brať zdroje, sa uvolia ďalšie priestory v kultúrnom stredisku, zrekonštruovanom kultúrnom stredisku. Koho tam dáme? My budeme hľadať skutočne nejakých užívateľov týchto priestorov. My musíme mať jasnú predstavu, že oddelenie kultúry časom budeme musieť odsťahovať na celý štadión, aj centrum voľného času, že toto sú dočasné riešenie. To znamená, že zabúdate na projekty, ktoré my sme schválili. My sa správame tak, ako keby sme stále išli niečo teraz, vymýšľať niečo nové, čo nie je v kontexte. Prosím vás, my schválujeme program hospodárskeho sociálneho rozvoja. Vy ste ho schválili. Ja som ho neschvaloval a tam je to jasne zadefinované. Dostavbou športového areálu bude presťahované všetky oddelenie kultúry, mládeže, športu do tohto areálu. Do tohto areálu odíde centrum voľného času, kde sa uvoľnia ďalšie zrekonštruované priestory kapacity základnej školy. Dnes rekonštruujeme materskú škôlku a dnes musíme hľadať zdroje na využitie horného kaštieľa ako kultúrnej pamiatky. To znamená, že tieto investície, o ktorých sa tu rozprávame, oni skutočne majú nejakú následnosť, len nerozmýšľajme vo veciach, ako keby teraz sme niečo objavili a nemáme to v tom kontexte. Dnes, keď sme si zadefinovali, že chodník na ulici Partizánskej vybudujeme bez ohľadu na to,
že nemáme žiaden právny podklad, aby tie firmy spolufinancovali ten chodník, tak si povedzme, či ho vybudujeme. A potom si povedzme, ako pôjdeme s ďalšími investíciami. Skutočne tie kroky, o ktorých tu hovorím a o ktorých sa, na ktoré aj vy reagujete svojimi návrhmi, súhlasím. A nemyslím si, že by to nemalo logiku, že aj vaše požiadavky majú svoje opodstatnenie, každý má na to právo, ale ja hovorím, že skutočne, až pripravujeme tu dlhodobé dokumenty, tak nech nám neslúžia ako trhací kalendár, ako ľúbivé predstavenie niekde možno s nejakou komunitou pri rozprávach, ale skutočne sa správajme k tomu, že to je dokument, ktorý schválilo toto zastupiteľstvo a mali by sme ho aj rešpektovať, každý jeden, ktorý sa podielal na tom, a nerobme si z tých dokumentov trhací kalendár. A myslím si, že aj tá štúdia, keď je aj druhá etapa centrálnej mestskej zóny, absolútne v centrálnej mestskej zóne sa nepočíta so žiadnymi inštitúciami takéhoto charakteru, pretože až tá aglomerácia bude narastať, tak sú tam nejaké kritériá z hygieny, ktoré dnes už pani riaditeľka má problém, aby splnila pre umiestnenie takýchto zariadení, a v centre mesta priestor absolútne ani sa v územnom pláne nepočíta s takýmto niečím. Takže treba sa pozrieť aj na to, čo v minulosti máme schválené, aj tej rekonštrukcii centrálnej mestskej zóny. To bola prvá etapa, ktorý sa pamätáte, a boli ste aj v minulom volebnom období poslanci alebo predchádzajúci, keď sa to realizovalo. Ten dokument je tu. My máme stavebné povolenie na celý športový areál. My máme toľko vecí rozinvestovaných, že my sa niekam musíme podať. A poviem, na rovinu musíme byť skutočne veľmi pragmatickí pri akýkoľvek posudzovaní a schvaľovaní. Ale vždy je to vaša kompetencia. Ja môžem povedať len svoj názor a ten názor, ktorý vy sformulujete vo svojom uznesení, nebudem vám mnom brániť, ale myslím si, že som považoval za potrebné povedať svoje argumenty, a je to o tom zámere, o ktorom som hovoril. A keď sa rozhodnete aj na ďalšom zastupiteľstve, že nemá o to nikto záujem, ale respektíve, že ten zámer nie je výhodný, tak kedykoľvek to znovu na vás, aj pri akceptovaní týchto pripomienok, ktoré tu máte, jednoducho za túto cenu to nepredáte. Ale je to vaše rozhodnutie, je to vaša kompetencia, ktorú ja budem plne rešpektovať, len zároveň chcem upozorniť na to, že niekde sme si niečo stanovili, niekam ideme, nejaké priority sme si stanovili, a v rámci možností, ktoré toto mesto má, aby sme postupovali aj v týchto veciach. Takže akceptujem všetky vaše pripomienky, ktoré tu boli, ale musel som povedať aj ja svoj názor, takže ďakujem pekne za pozornosť, pokračujeme v diskusii. Pán kolega, je to k novej téme alebo faktická pripomienka? Nech sa páči. Ako poslanci mestského zastupiteľstva máme možnosť alebo nárok rozhodnúť niekedy aj v nejaký taký, by som povedal, že jednoducho niečo odmietnúť a jednoducho nehať čas plynúť aj možno presahom tohto volebného obdobia. Ďakujem. Súhlasím. Len potom bude treba aj akceptovať, že niektoré veci pravdepodobne sa nezrealizujú v krátkej dobe, kde máme nejaké investičné zámery. Ale to je o tom, je to vyloženie vaša kompetencia, a samozrejme vy potom budete musieť aj rozhodovať, akým spôsobom tieto veci upraviť, čo by sa nezrealizovalo a podobne. Dobre. Takže súhlasím s tým, ja to úplne akceptujem, je to vaše vyjadrenie, presvedčenie, vy môžete rozhodnúť o akomkoľvek nakladaní s nehnuteľnosťami v tomto meste, ja nie. Dobre? Ani ja o tom nehlasujem, ja len prekladám nejaké návrhy. Nech sa páči, sme v rozpráve, kolegyne, pani poslankyňa, nech sa páči. Ja by som už len jednu možno takú poznámku, neviem, ale myslím si, že v tomto zložení sme schvaľovali odkúpenie kaštieľa. A ak sa pamätám, vtedy padali také dotazy, za čo, kedy, prečo. A vtedy padla tiež od teba táto poznámka, že jedna možnosť financovania je aj to, že centrum voľného času, keďže klesá dochádzka do školy detí, hej, počet, že sa odsťahuje. Čiže ja len toľko pre poslancov. Nechcem ovplyvňovať voľbu. Samozrejme, každý volí, vedomia, svedomia, nikto nás nevšetko. Ja by som ešte doplnil, preto sa to vlastne aj upravilo v PHZR-ku, že sa nepočíta do budúcna s touto budovou, a to PHZR-ko ste schválili vy aj s touto zmenou. Takže ja rešpektujem všetky práva, ktoré máte, to vám nikto nemôže otvierať. Ja len rešpektujem to, čo je tá kompetencia vaša.
a vôbec nechcem nič spochybňovať, nech sa páči. Ja som chcela ešte len jednu pripomienku, že ak teda sa nepristúpi k odpredaju, čo je vaše rozhodnutie, tak je potrebné do budúcich zastupiteľstiev rozmýšľať o tom, nakoľko budeme stávať rozpočet, kde, v akej položke, a teda, aby sa zohnali finančné prostriedky, ako vlastne budeme nakladať v budúcom roku s rozpočtom a budeme musieť naplánovať, keďže my ako, teda vy ako zastupiteľstvo budete rozhodovať o výške rozpočtu a jeho položkách, čiže budete hľadať možnosti zainvestovať do tejto nehnuteľnosti kvôli tomu, že my sme v zmysle zákona o majetku obcí povinni majetok udržiavať v použiteľnej, poviem to tak jednoduchšie, použiteľnej forme a musíme ho zachovať a ochraňovať. Čiže ak si bude vyžadovať investície, musíte v rozpočte nájsť na to finančné prostriedky na financovanie týchto. A dobre. Teda upozorím ešte na ďalšiu vec, že keďže musíme vychádzať v súlade s PASR-kom, tak trošku tam bude rozpor, lebo tieto investície nemáme zadefinované už, ako povedal pán prípadov. Ďakujem pekne, pokračujeme v rozprave, pán poslanec. Jednu takú poznámočku. Áno, uvedomujeme si, že je tu zámer, stále nám predkladaná argumentácia, že v prípade, že teda príde nejaká nízka ponuka, tak to neupredáme. A na druhej strane sú nám tu zase predkladané argumentácie, že nepredáme tu, nebude zrealizované to, budeme musieť riešiť, samozrejme, budeme musieť riešiť, tak či tak budeme musieť riešiť rozpočet. Takže toto je náš, môj teda určite. Tak, pán kolega, nebudem s tým súhlasiť. Ja hovorím nie o tom, že či sa nám predkladá taký alebo taký argument. Ja hovorím o tom, že si musíme zadefinovať, kadiaľ ideme. A zadefinovať priority. A to nie je o tom, že či sa predá alebo nepredá, že to je argument proti argument. S týmto nemôžem súhlasiť a vôbec s týmto argumentom z tejto strany, pretože ja som povedal, to, čo máme zadefinované v programe hospodárskeho sociálneho rozvoja, má určitú nejakú logiku a ja sa chcem vrátiť k tejto logike. Nič iné a to bolo vaše rozhodnutie. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani riaditeľka. Možno si niektorí budete myslieť, že ste teraz akože sypem popol na hlavu, ale vás, ktorí tu sedíte, tú budovu najlepšie poznám ja. Sedím tam 30 rokov, v podstate nastúpila som asi 2 roky po tom, ako sa tá budova kúpila. Viem, čo sa tam urobilo a viem, v akom tá budova stave je. Teraz to neberte ako ovplyvňovanie alebo neovplyvňovanie, ale považujem za potrebné z mojej strany naliať čistého vína naozaj v akom stave tá budova je. Pretože možno mnohí viete, možno nie za akých podmienok pán Vojtko tú budovu staval. A pokiaľ by sa tá budova začala opravovať, tak podľa mňa sa tam budú odkrývať neskonalé veci, ktoré sú niedobre urobené alebo nedotiahnuté. Pôjdem od spodu, suterén. Pokiaľ sa zdvihne voda v mestskom potoku, že budú nejaké prívalové dážde alebo niečo podobné, tak suterén je v stave zaplaviť sa o 5 až 10 cm. Je potrebné tú vodu odčerpávať, pretože tie pivnice sú pod hladinou tej cesty. Čo sa týka kúrenia, to som už povedala, k tomu sa vyjadrovať nebudem. Jednoducho, tam je v zime teplo na prvom poschodí, hore je zima, tým pádom je zima aj preto, lebo je tam rovná strecha. Čiže tam cez zimu existovať neviem. Pokiaľ sme vymieniali okná za plastové, a keď sa vybrali tie staré drevené okná, no bola som v nemom úžase, v akom vlastne sa nachádza, v akom stave sa nachádza múr, pretože pod tými oknami to bolo vysprávkované štrkom a proste materiálom, ktorý je nevhodný. Čiže naozaj ako do opravy tejto budovy, keby sa mala zrealizovať oprava tejto budovy, tak podľa mňa laika
radšej zbúrať a postaviť novú, ako opravovať. Ja len naozaj ako na objasnenie toho prípadu, že v akom tá budova v stave je. My sme sa snažili aj s našimi rodinnými príslušníkmi odžiavať, aj čo sa týka malovania, aj v podstate tých vnútorných vecí dávať do poriadku, ale je to také, aké to je, takže toľko z mojej strany. Nehnevajte sa, prepáčte, ale hovorím, poznám tú budovu 30 rokov, viem, v akom stave sa nachádza a považovala som si za potrebné to povedať verejne. Ďakujem pekne, pani riaditeľka. Pokračujeme v rozprave, sme ešte v rozprave k tomuto bodu. Pokiaľ nie sú už nejaké dotazy, pripomienky, nikto sa nehlási do diskusie alebo ani faktická pripomienka nie je, môžem ukončiť rozpravu. Ďakujem pekne a nechám teda cez to všetko, môžem ukončiť rozpravu, áno? Ďakujem. Takže nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mesto schvaľuje zámer predať nehnuteľný majetok, tak ako je uvedené v texte. Poprosím vás, hlasujeme o tohto návrhu uznesenia. Ďakujem. Hlasujeme. Traja proti. Traja proti ostatným. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nebol, a teda boli traja proti, pardon. Končíme túto žiadosť, tento bod a je to ďalej žiadosť. Pardon. Ja sa chcem ospravedlniť, kolegovia nám tu signalizujú, že záznamové zariadenie dochádza. Poprosím vás teda s vašim súhlasom o krátku 10-minútovú prestávku. Poprosím vás, hlasujeme o vlastne krátke 10-minútovej prestávky na nastavenie. Ďakujem. Vyhlasujem teda krátku 10-minútovú prestávku, budeme pokračovať. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.